Dobrý deň, moje meno je Peter Tomko a som majiteľom a šéf inštruktorom výcvikového centra Red Dragon. Tak ako tu bolo spomenuté, Red Dragon sa venuje výcviku a výučbe bojového umenia Aikido tak pre širokú verejnosť, ako i pre ozbrojené bezpečnostné zbory. Máme pravidelné tréningy v mestách Stráske, Michalovce, Košice a Humenné. No a čo nás spája s touto školou a prečo tu radi prídeme, keď nás pozvú, je fakt, že všetky drevené zbranie, ktoré používame pri výučbe, drevené meče a drevené nože, sa vyrábajú tu na tejto škole. Takže je mi cťou tu znova stať na tomto pódiu a my vám teraz predvedieme zo pár ukážok. Začali by sme práve prácou alebo cvičením s dreveným mečom, tak ako sa cvičí na tréningu, pretože bojové umenie Aikido vychádza z boja samurajov, tak ako kedysi bojovali s mečmi, tak aj my na tréningoch sa venujeme tomuto cvičeniu a robíme rôzne cviky a nacvičujeme rôznu sebaobranu. Takže moji kolegovia a tréneri zároveň by predviedli teraz krátku ukážku, keď sa stretnú dvaja bojovníci a obaja majú meč, ako to vyzerá. Tak nech sa páči. Ďakujem a teraz môžeš si dať meč. Keď nacvičíme tieto veci s drevenou zbraňou, tak potom cvičenci, ktorí už dosiahnu vysoké majstrovské stupne, čiže čierne pásy, sa učia so zajistným mečom, tak teraz kolega, tréner Milan vám predvedie, ako to potom vyzerá. Predvedie vám kátu, nebudeme dnes cvičiť s mečom proti ostrému meča, aby sa niečo nestalo z bezpečnostných dôvodov, ale predvedie vám kátu, z ktorej potom vychádzame a na základe tej káta, alebo tých káta viacerých súborných cvičení, potom vytvárame seba obranu proti napadnutiu dlhou zbraňou, mečom alebo nejakou palicou. Takže káta s ozajstným samurajským mečom. Ďalšia nejaká taká kapitola, alebo jednoducho nejaký celok, ktorý sa vyučuje v Aikide, je boj proti napadnutiu nožom. Takže kolegovia vám teraz ukážu, ako to vyzerá na našich tréningoch. A takou, nedá mi nepovedať, že tuto kolega Milan je taký špecialista na boj proti nožu, sa tomu venuje možno viac než ostatní. Takže vám teraz predvedú chlapi, taký naozaj voľný boj, že Milan nebude vedieť, čo útočí Laco a jednoducho bude sa snažiť atakovať nejak alebo sa ubraniť proti napadnutiu dreveným nožom. Tak nech sa páči.
ďakujeme. No a ešte jednu, by som ukázal jednu vec, ktorú poznáte aj z videí a z filmov. Bude to sebaobrana vlastne holými rukami, chlad proti chladovi, tak ako asi to je, jak hovorím, asi také bežné, čo vidíte dneska, či si zapnete YouTube, alebo filmu so slavným Stevenom Segalom, ktorý je našim učiteľom, tak pozrime sa na to, že čo nás naučil. Nech sa páči, ľubovoľné. Ďakujeme. A ako poslednú ukážku by som si dovolil ukázať niečo ja z takého možno pokročilejšieho aikida a hlavne z takých vecí, ktoré vyučujeme ozbrojené bezpečnostné zbory. Tak posledná ukážka.